Niekedy sa ocitneme v situáciách, ktoré nás zraňujú. Môžeme sa cítiť, ako by sme boli uväznení v nejakom cykle, z ktorého nie je to úniku. Ale chcem, aby ste si uvedomili, že to, čo prežívate, nie je vaša konečná destinácia. Zaslúžite si oveľa viac, než len prežívať. Zaslúžite si žiť naplno. Mnohí z nás sa uspokojujú s menej, pretože sa bojíme zmeny. Bojíme sa, že ak sa pokúsime o niečo lepšie, môžeme zlyhať. Ale zlyhanie je len súčasťou cesty. Každý úspech, ktorý vidíte okolo seba, je výsledkom mnohých pokusov a omylov. Nezabúdajte, že aj najväčší víťazi zažili pády. Dôležité je, ako sa postavíte na nohy a pokračujete ďalej. Zaslúžite si byť obklopení ľuďmi, ktorí vás podporujú a motivujú. Ak máte vo svojom živote niekoho, kto vás neustále zraňuje alebo podceňuje, zamyslite sa nad tým, či je naozaj hodný vášho času a energie. Vaša hodnota nie je určená tým, čo si o vás myslia iní. Je to o tom, ako sa cítite sami so sebou. Niekedy je ťažké urobiť prvý krok. Môže sa zdať, že je to obrovská výzva, ale pamätajte, že každý malý krok sa počíta. Začnite s niečím jednoduchým, možno si napíšte zoznam vecí, ktoré vás robia šťastnými, alebo si stanovte malé ciele, ktoré chcete dosiahnuť. Každý úspech, nech je akokoľvek malý, vás posunie bližšie k lepšiemu životu. A čo je najdôležitejšie, naučte sa milovať samých seba. Ak nebudete mať radi seba, ťažko budete môcť milovať iných. Buďte k sebe láskaví. Dajte si povolenie na chyby a na to, aby ste sa cítili zraniteľní. To je súčasťou ľudskej existencie. Každý z nás má svoje slabosti, ale práve tie nás robia jedinečnými. Pamätajte, že zaslúžite si byť šťastný a spokojný. Zaslúžite si vzťahy, ktoré vás posilňujú, prácu, ktorá vás naplňa, a život, ktorý vás inšpiruje. Nezabúdajte, že máte moc zmeniť svoj život. Nečakajte na to, že sa niečo zmení samo. Vezmite osud do svojich rúk a začnite konať. Na konci dňa vy ste architektom svojho šťastia. Nikto iný to za vás neurobí. Takže sa postavte na nohy, dýchajte hlboko a povedzte si, zaslúžim si to najlepšie. A potom urobte všetko preto, aby ste to aj dosiahli. Všetko, čo potrebujete, je vo vás. Stačí len uveriť a začať.